Dobrý večer. Tak som tu opäť ja a tento raz tu mám obľúbeného hrdinu z nášho obľúbeného seriálu Lokal TV. Pišta Lakato... Sceva z Pišta. Príjemný dobrý večer. Čadek, nesmrdí mi z ústach. Čo si mal? Prestaň, joj som... Ty už si horší jak pomajbo. Nerob mi nervy, more. To je taký herec. Oči máš jak dangle, more. Dangle, tak ktorý? Ja ten, čo sa smie viac na sebe ako ostatní na ňom. No a čo, však smiešný si je. Však lepšie je seba kritika, jak seba kontrola. No počúvaj, čo s tou oblinou? No, tak oblina je moja láska, aby som to veľmi nenaťahoval. Vieš, že nemám veľa času ponáhľať. Mám vybavovačky. Na ministerstvo zvnútra, idem aj zvonka. Aha, čo tam budeš robiť? Idem vybavovať nejaké veci, dotáciu na našu budovu, čo chceme zrobiť na ňu, chceme dať na ňu takú... Chceme dom svätej Alžbety, čo je, vieš, ten kostol veľký, chceme zatepliť okná a chceme to sadrokartonom celého zrobiť. Chápem, aj satelita všetko. Kúpil som aj rifle čajra, neboli žiadne dobré, lebo jeden rifle som je kúpil, čo originálna slona boli, dal na jednu nohu. Čo je? Počuj, ona čo nosí? Tiež nosí tangáče, iné ženy? Chcem ti povedať, že nosí tangáče, ale nosí aj, vieš čo, také nosí punčošky, čo dáva si až sem hore. No. Normálne, keď dá hore, more kocúr tak vystúpi do popredia, vtedy ja odpadávam, veľmi ju mám rád. Lebo je inteligentná, nerozpráva mi veľa, keď netreba. Mohla by more si zrobiť tie zuby, bo dal som do nej zlato, že nech si dá zrobiť zuby, čo zrobil reťazky. Joj, reťazky má. No, takto. Akože, a máš aj ty Milenku voľakú, lebo... Nemám, len ju chcem. Len ju chceš? Hej, mám Milenku. Dobre, rozumiem. Mám Milenku jedinú a to je... Tu Žigulák 1203 a ešte mám motorku. To je moja Milenka. Ty by si mal normálne, René, vieš čo? Čo? Mal by si povedať nejakú strašnú pesničku v maďarčine, napríklad Cembeli idol dulgusvár, hodnem besil, hod bingozás, kevetkezi dulgusvár. Počúvaj, ja viem takú jednu, ja som to dával aj seriály, že soha se mond, hogy túl vagy már mindenem. Soha se mond, hogy... No toto sa ti ľúbi. A raz som sedel pri táboráku, sme boli, hral som môjmu dedovi, že... Pri ohni. A môj dedo, vieš čo povedal? Začal plakať a hovorí, joj, nerob moja pesnička. Pes nám spadla. Hymna US Steel. Si z východu, Pišta. Však ja, že ty si z juhu. Som z východu aj z juhu. Tak odkiaľ si? Z východu. Ja som zo Šamorina. Nerob! A Georgia poznáš? No Georgia poznám, samozrejme, on kradne tie lobkár bicyklov. Ja kradne, prerába. Však moje máme S-ku ukradol, ten mini bicykel. A čo, nevie spokojná, že favorit má z neho? Tak je spokojná, ale nemá vodičák. Počúvaj, nemáš mi kilo do zajtra požičať? Vieš čo, nemám. Zajtra ti vrátim. Prestaň. Ale nie, že neprídeš. Počúvaj, nemôžeš mi kilo požičať do konca života. Vážení diváci, tak... Pišta, kde ideš? Daj mi pokoj, ja sa nebudem vyprávať už tu. Idem preč. Idem odtiaľto. Pišta, nemám peniaze! Nemám topánky. Ty si mi zobral topánky, oni boli od Gucciho, ty! Kupuj Lokal filmy na DVDčku a plič tu Lakatoša tu v e-shope a maj pekné sviatky.